Keby SAS vedela, že či sú v opozícii alebo v koalícii, tak tie predčasné voľby mohli byť teraz. V týchto dňoch mohli byť predčasné voľby. Toto môžeme rýchlo utnúť. Neskáčte mi prosím na to reči, ja som vám neskáčal. 110 dní od toho pamätného decembra už mohli byť teraz. V tomto čase mohli byť predčasné voľby. A keby vy hovoríte o tom, že žiadna katastrofa sa nedieje, skúste sa prejsť medzi tých ľudí. Skúste sa prejsť medzi dôchodcov, medzi pracujúcich, medzi mladé rodiny. Skúste sa medzi nich prejsť a opýtajte sa ich, či sa im nedieje katastrofa za vlády tejto hrôzostrašnej Eduarda Hegera, ktorá nevie pomôcť ľuďom. Vy ste to tej vládou boli súčasťou. My sme už rok a pôl upozorňovali, keď ste vy vo vláde boli, že s infláciou, ktorá tu rastie, nerobíte nič. Pýtam sa, čo z toho vášho dážnika opatrení bolo prijaté? Boli ste vo vláde, iba ste asistovali Igorovi Matovičovi, ako rozhadzoval vonkom inom miliardy. Opýtajte sa tých ľudí, ako im táto vláda pomohla, keď teda sa vysmievate z návrhu, s ktorým konkrétne prišiel Hlas, aby sme sa pozreli na marže tých veľkých predajcov, tak navrhnite niečo vy. Keby tu už bola normálna príčetná vláda, ktorej záleží na ľuďom, a verte mi, že keby Hlas nebol, tak my sme robili pre ľudí práce. Čiže dobre, a do dnešného, dobre, iba aby som dokončil. Do dnešného dňa, tu ani pán Smore dneska nevie povedať, aký je dôvod, že tu máme trpieť vládu, ktorá nemá žiadnu legitimitu do 30. septembra. To je niečo neuveriteľné. Oni v decembri prišli o dôveru a my sa tu ešte pozeráme a ešte teraz to povedal pán Sumare, že oni sa vedia dohodnúť aj z Olano. Tak pýtam sa, na čo ste to potom robili? Keď vy sa viete dohodnúť aj z Olano, aj zo Sme rodina, ste v opozícii, ste v koalícii. Ale kde ste? Čiže ešte raz, aby som to zhrnul. Jeden jediný dôvod tu nebol na to, aby tie voľby boli 30. Nehovorte to mne. Ja v tom parlamente vydržím. Povedzte to týmto ľuďom, ktorí vás počúvajú, ktorým sa neboli schopní pomôcť vy, ani počas toho, čo si boli 3 roky súčasťovali, ani za tento pôrok, ktorý ešte čaká hrôzovláda pána Hegera, ktorý vy budete asistovať.